Čus morene, dneska ideme pozerať na Google, neviem čo napríklad, čo neexistuje. Živé sochy existujú? Som nevedel ináč. Živé sochy. To asi neexistuje, ne? Či je? Živá socha. Festival dá... To existuje živé sochy? To nevedel. OK. Čo? Jak? OK. To je živá socha napríklad. Toto. Čakajte. Toto sú živé sochy. Prečo mi to nevie toto? Haló? Špiska. Nová vec. Tu. Prečo mi toto furt ukazuje? Tu, jak môžete vidieť, toto, prosím pekne, to je živá socha. Táto dievčina, táto, je Diana sa volá. No a tu, tento, alebo táto, živé sochy, to je tiež to človek. Som myslel, že to ten ukazuje fakera. Tento. Čo? Bomba? OK, tak to sú nejaké zlé živé sochy. Opica. A to sú také profesionály, ne? Pozrite sa pekne. To je prosím pekne živá socha a to je človek, ktorý má nejakú farbu, ja neviem. No a ešte, ja som to vôbec nevedel, že to existovalo, takže sorry. No a ideme napríklad, neviem, pes, čo rozpráva. Pes, čo rozpráva. Je taký pes. Aha, tak mudro. Aha. Čo je toto? OK. No a... pekný. Tu akože ten pes nerozpráva, hej, ale chápe. OK. Zaujímavé. Trošku zrychliť.
What? On rozpráva. Čo? On rozpráva naozaj. To jak? Jak? Čo? Čo? Jak? Tak, no a na tomto bolo všetko. Keď sa ti páčilo toto video a chceš, aby som ešte robil také videá, čo neexistujú veci, no tak dajte odber a like. Teďka blízko. Keď sa ti páčilo toto video, daj odber a like. Čau. Maj sa.